Takže ahojte, moje meno je Lukáš Havran a som študentom strednej poľnohospodárskej. Ahojte, volám sa Lukáš Havran, som študentom 3. ročníka na strednej odbornej škole poľnohospodárstvo a služieb na vidieku v Leviciach. Študujem odbor agropodnikanie farmárstvo. V mojom voľnom čase sa venujem natáčaniu videí o poľnohospodárstve, respektíve poľnohospodárskej technike. Mám aj svoj vlastný YouTube kanál, na ktorom mám skoro 700 odberateľov. Dúfam, že tieto čísielka sa budú zvyšovať a dúfam, že to dotiahnem ďaleko. A to by bolo asi všetko o mne.